Najlepšie lyžiarky sveta si dnes zaližovali na pretekovej trati v Jasnej a sú z nej nadšené. Dobrý večer. A to ešte nezažili divákov, ktorých sa počas víkendu chystá do strediska minimálne 16 000. Žilo to už počas žrebovania štartových čísel a naša Petra Vlhová odštartuje zajtrajší obrovský slalom štvrtá. Súťažnú zjazdovku si dnes pretekárky užili a každá jedna, ktorá prišla do cieľa, mala široký úsmev na tvári. Je to tu naozaj pekné a organizátori pripravili perfektnú trať. Síce v Jasnej nesúťažíme často, ale vieme, že sa tu môžeme spoľahnúť na výborné podmienky. Myslím si, že na nás čaká úžasný víkend. Odo mňa absolútna gratulácia za túto zjazdovku, je naozaj neuveriteľná. Navyše Jasná je pre mňa špeciálna, pretože som tu prvýkrát stála na pódiu, a to na Európskom šampionáte v roku 2009. Pre mňa to bolo také osobné, že to voľné lyžovanie, išla som prvá po veľmi krásnej zjazdovke, byť tu doma, nikde nikoho, vždy tu lyžujem, kde je veľa ľudí, takže trať je výborná, podmienky sú super, takže všetko je pripravené na zajtra a ja tiež. Dá sa povedať, že nič iné sme ani neočakávali, keďže hovoríš o trati Petry Vlhovej? Áno, je to aj česť, že vlastne idem po mojej zjazdovke, ale tak to je vedľajšie, ale dôležité bude, aby som podala dobrý výkon a aby som bola spokojná zajtra. Dnes večer, to čo bude zajtra? Tešíme sa z Jasnej. Adam Lehocký, televízia Markíza. Mal to byť lyžiarsky sviatok v Jasnej, no napokon z toho bola športová tragédia. Dobrý večer. Petra Vlhová prilákala na preteky svetového pohára tisíce fanúšikov, no Liptáčka opustila trať vrtuľníkom. Nepríjemné zranenie vyradilo náš lyžiarsky klenot do konca sezóny. Nálada v Jasnej bola elektrizujúca. Po pretekárke s číslom 4 však nastalo doslova hrobové ticho. Petra Vlhová totiž neabsolvovala na trati ani 10 bránok a skončila v ochrannej sieti. Najhoršie na tom bolo, že nedokázala kopec opustiť po vlastných. O 3:00 po obede sme sa dozvedeli nepríjemnú správu a fanúšikovia dostali aj odkaz z nemocnice. Ďakujem všetkým za obrovskú podporu. Verím, že všetko zvládnem. Budem bojovať o čo najskorší možný návrat. Petra si poškodila väzy v kolene a žiaľ, sezóna sa pre náš tým a pre Petru predčasne skončila. A tak jediné Slovenky, ktoré zišli trať, boli Rebeka Jančová a Sofia Polak, pre ktorú to bola premiéra vo Sveťáku. Ahojte, ďakujem vám krásne. Tak áno, je to môj prvý svetový pohár a táto atmosféra je tu úžasná, takže ja som sa tu cítila super. Mala som obrovský stres, ale myslím si, že celkom som to zvládla. No a úplne suverénne to zvládla Švédka Sara Hektorová, ktorá sa prvýkrát tešila z víťazstva v obrovskom slalome v tejto sezóne. Druhá skončila Mikaela Šifrinová pred Robinsonovou z Nového Zélandu. Dúfam, že to nebude až také vážne a Petra bude čoskoro pretekať. Žiaľ, stalo sa jej to práve tu v Jasnej, pred domácimi fanúšikmi a určite v dnešných pretekoch všetkým chýbala. Mala som perfektne pripravené lyže na tieto ľadové podmienky a dnes to všetko zapasovalo dokonale. Veľmi som si to užila a teším sa. Takže aj meno Petry Vlhovej sa v Jasnej skloňovalo po pretekoch. Bol to odkaz a pozdrav pre Petru Vlhovú a prajeme skoré uzdravenie. Z Jasnej Adam Lehocký, televízia Markíza. Pekný večer všetkým. Petra Vlhová už je vo Švajčiarsku v opatere doktorov, avšak na jej zjazdovke v Jasnej pokračoval svetový pohár slalomom. Z víťazstva sa tešila Američanka Mikaela Šifrinová pred Zrinkou Lutičovou z Chorvátska, ktorá dosiahla najlepší výsledok v kariére. No a tretia bola Švédka Sven Larssonová.
Aj bez Petry Vlhovej boli preteky na jej zjazdovke o nej. Súperky našej lyžiarke vyjadrili v cieli obrovský rešpekt aj úctu. Petra proste chýbala všetkým. Tak fanúšikovia v prvom rade sú najlepší na svete a som veľmi vďačná, že prišli, aj keď tu tá Peťa není. Chýba nám tu veľmi, bez nej to není vôbec ono, ale tie preteky sú úžasné, ja som si to veľmi užila, je to jeden z najkrajších zážitkov. Veľmi ma mrzí, čo sa stalo Petre a dúfam, že sa čoskoro vráti, pretože lyžuje perfektne. Nemám rada, keď ma poráža, ale paradoxne milujem tie súboje s ňou. Celá moja kariéra je špeciálna aj vďaka Petre. Chýbala nám tu. A ako to celé vnímali samotní rodičia Petry Vlhovej? No, ako mamina, takže no je to ťažké. Ďakujeme všetkým fanúšikom, ktorí ste prišli. Peťa je veľmi rada a určite si to váži. Samozrejme je to ťažké aj po psychickej stránke, trošku sme sa museli z toho dostať a boli sme pri nej domov, mala tam svojich blízkych. Zuzka je samozrejme hovädziu polievku navarila veľmi dobrú a bola vysmiatá. Mrzí ju to, samozrejme, že ju to mrzí, ale to lyžovanie, to riziko je tu vždy. Ja aj tým ľuďom sľubujem, že Peťa vyjde z toho silnejšia a bude nám znova robiť takú radosť. Úžasná atmosféra, skvelá organizácia, perfektné preteky. Niečo tomu ale predsa len chýbalo. Petra. Z Jasnej, Adam Lehocký, televízia Markíza. Po pretekoch Svetového pohára v Jasnej prevládajú zmiešané pocity. Dobrý večer. Na jednej strane špičková organizácia a výborná spätná väzba od pretekárok. Na strane druhej zranenie nášho lyžiarskeho esa. Od tímu Petry Vlhovej sme sa dnes dozvedeli, ako je na tom. Už o pár dní čaká Petru operácia pravého kolena na špecializovanej klinike vo Švajčiarsku. Zranenie mohlo byť aj vážnejšie, takže paradoxne v tejto zlej situácii môžeme byť pozitívne nastavení. Hneď ako koleno odpuchne, Petra sa podrobí operačnému zákroku. Žiaľ, Peťa si domáci sveťák nemohla užiť, môže byť však hrdá na organizátorov, pretože po pretekoch padali samé superlatívy. Takýto svetový pohár není nikde, iba na Slovensku. Naozaj je to úplne skvelé pripravené, skvelí ľudia. Skvelá trať, všetko je vlastne top. My sme to pripravili tak, ako sme najlepšie vedeli. Aj ten sneh je na Petru, má rada tieto výzvy. Ale je to tak, život ide ďalej a myslím si, že ostatné pretekárky nezaostali a dali tú emóciu tým ľuďom a tí ľudia dali emóciu im. Navijači, super, najbolji navijači. Hvala vama. Toto je najlepší sveťák, čo som ja kedy zažil. Všetko bolo dobré a zorganizované. Ja strašne rád, keď vidím tých ľudí usmiatých a oni sú šťastní. Bohužiaľ stáva sa aj to, čo sa nám stalo, ale fakt to funguje na jednotka 4 hviezdičky.